Ahoj deti, ja som Ela. Naučím vás toho veľa. Pozri vľavo, pozri vpravo. Že sa ti to pomotalo? Daj pred seba obe ruky. Na tých mojich prsteň svieti. Modrá farba vraví vľavo a zelená zase vpravo. Dvihni ľavú ruku, teraz pravú ruku. Modrá je vľavo, zelená je vpravo. Dvihni ľavú ruku. Je vľavo. A teraz dvihni pravú ruku. Tá je vpravo. Vľavo, vpravo, vľavo, vpravo. Modrá je vľavo a zelená vpravo. Pozrime sa doľava. Kto sa v lese schováva? A pozrime sa doprava. Aha, farmár sliepky naháňa. Modrá je vľavo, zelená je vpravo. Kade pôjdeš do lesa? Áno, vľavo otoč sa. Ak však radšej farmu vídaš, tak sa cestou vpravo vydáš. Les je vľavo, farma vpravo. Modrá je vľavo, zelená je vpravo. Modré auto ide doľava. Zelené auto ide doprava. Kde je mačička? Mačička je vľavo. A kde je psík? Psík je vpravo. Kde je hruška? Hruška je vľavo. Kde je ale jablčko? Jablčko je vpravo. A vieš, kde je mesiačik? Mesiačik je vľavo. A kde je slniečko? Áno, slniečko je vpravo. No čo, deti, už to viete? Dvihni ruku, čo je vľavo. A teraz tú, čo je vpravo. Vľavo, vpravo, vľavo, vpravo. Už to viem. S Elou sa vľavo aj vpravo pozriem.